Ďalší diel série PIŠ, série Príroda, inteligencia, šach. Venujem sa riešeniu štandardných šachových úloh na stránke Chess-Tempo. Pomaly sa blíži noc, takže predpokladám, že kameru o chvíľu vypnem. Posteľ mám pripravenú, Chess-Tempo mám pripravené, takže môžem začať. Som čierny, mám vežu, ľahkú figuru dámu. Super má dve veže a dámu. To znamená, prehrávam o kvalitu. Visí mi dáma. Superovi visí tá veža, ktorou ma napadol. Ale to je jeho voľba. Keby som tú vežu zobral, tak prídem o vežu na D2. Vadilo by mi to. Ja by som potom mohol vziať pešiaka na H3. Tak tú kameru vypnem asi o 18 minút, ak nie skôr. Takže sústredím sa na toto. Tak. Je to pre mňa dobre zobrať tú vežu. Potom zobrať pešiaka. Alebo zahrať niečo iné. Niekedy sa hrá pri útoku na dámu taký ťah, že zaútočím aj ja na dámu. Takže čo keby som zahral ťah veža na D1. To by asi nebolo dobré, pretože súper by mi zobral dámu. Ja by som mu zobral dámu. On by mi zobral vežu, ja by som mu zobral vežu. Ak by tam nebol nejaký medziťah, tak by to bolo len výmena. Musím sa na to pozrieť ako keby z diaľky a nájsť ten hlavný motív. Ktorý mi zatiaľ uniká. Tak idem sa zaoberať tým prvým nápadom. Veža, dáma na F3, alebo čo keby som vzal pešiaka na G5. Biely nemôže predstaviť vežu, prišiel by o ňu, takže by musel ustúpiť tým kráľom, dajme tomu, na pole H1. Ale stále tu nič nevidím. Takže ešte ten prvotný nápad. Dáma na F3, dáma na D2. Beriem pešiaka na H3. Takže už tu bude dáma. Tak ten ťah jazdec na F4 by nebol možný s rozbou matu. Zatiaľ nič také tu nie je, čo by ma zaujalo. Dúfam, že to zelené plátno ešte drží. Tak, čo ďalej?
nejaký variant si vybrať. Tak veža na D1 sa ukázalo, že by nebolo dobre. A čo tak veža na C2? Ak mi super zoberie dámu, ja mu zoberiem dámu. On mi zoberie väžu, ja mu zoberiem väžu. Opäť nič. Nejaký pekný ťah potom dáma na F3. Tak ja nemusím brať hneď toho pešiaka, ale môžeme zahrať najskôr jadec na F4. A to už vyzerá byť nádejne, pretože nevidím obranu bieleho proti matu. Jediné obeť dámy. Takže dáma na F3, dáma na N2 a hneď jadec na F4, nie brať toho pešiaka. Dámo. Mohlo by prísť šach. To sa uhnem. Sme jednoducho rýchlejší. Dáma na F3. Teraz kľúčový ťah. Jazdec na F4. Jedine obeť dáma. Jedine obeť dámy môže zachrániť bieleho pred matom má ešte medziťah. Šach, ústup a koniec. Jazdec na F4. Áno, je to obeť dámy. Takže 1675. Pozrieme si moje chyby. No, stále sa bojím, že to plátno je už príliš tmavé, tak ukončím to skôr, keď bude 20, tak ešte nechám také 2 minúty. Som biely a to riešim chyby. Ako som to urobil chybu, nezabránil som prístupu kráľa k tým pešiakom. To bola taká koncovková úloha, chyba číslo 2. Tu som bielý. Mohol som si dovoliť zobrať visiacu väžu, ale už nie visiaceho jazdca, pretože tento pešiak je vo väzbe, ale bolo nutné sa vrátiť, ináč by som dostal mat. A posledná chyba. Tu som bol bielý. A tu som hneď išiel na zisk kvality. Zabudol som, že už prehrávam o kvalitu. Takže treba si to pripraviť. Najskôr nalákanie a až teraz tá vidlička. No a ešte pár výmen. A je to v poriadku. Vypínam pre istotu kameru. Ju vypnem z prúdu, na čo bude zbytočne. Takže môžem sa vrátiť späť. Treba dať správnu skratku, je tu. Pokračujem úlohou číslo 2. Som čierny, mám dve veže a strelca super má iba dve veže. To znamená, že vyhrávam o celú ľahkú figuru. Navyše bielemu visí väža na E2. Mne však hrozí branie tej väže aj so šachom. Takže keby som to dopustil, dáma na G6 šach. Ústup na pole H8.
Veža na e8. Opäť dámy a mat. Takže nesmiem pustiť bieleho k ťahu dáma na g6. Musím byť rýchlejší. No ja nemám ako dať bielemu šach. Jedine nemôžem ani tú väžu obetovať, tá väža je vo väzbe. Môžem obetovať dámu. Dáma na g1. Bielý král ma bude musieť zjať. Môžem dať šach väžou spola b1. Král by sa vrátil. To nevyzerá byť nič zaujímavé. Pravdepodobne sa bude musieť brániť. Čo mám o ľahkú figuru viacej, tak nejako tú ľahkú figuru ubrániť. Čo keby som zahral ťah strelec nie na e2, ale strelec na d3. Stále útočím na tú väžu a navyše útočím na dámu a bránim tomu ťahu dáma na g6 šach. To by mohlo byť zaujímavé. Bielý by musel buď s tou dámou odísť, alebo predstaviť väžu. To je zaujímavé. Keby som tu väžu zobral, on mi zoberie strelca s dámou. Mám dve väže. Super, má len jednu väžu. Len stále je tu tá hrozba. Dáma na g6. No a mohol by som sa potom vrátiť tou väžou. Sice tou väžou sa môžem vrátiť aj hneď. Len ten návrat tej väže by nezabránil ťahu dáma na g6 a potom by som o tú väžu ešte aj prišiel, takže to by bola úplná hlúposť. Tak vyzerá byť zatiaľ zaujímavý ten ťah strelec na d3. Nesmiem jednoducho dovoliť dáme, aby vzala moju väžu na g6. Kde by mohla tá dáma ustúpiť? Dajme tomu na f7. No ale už mám tú väžu pokrytú. Zvláštna pozícia. Treba sa rozhodnúť, či sa vlastne musím brániť, ale nemám tu žiadny útok na toho kráľa. Ešte by som mohol obetovať väžu na h3. No ale je to šach. Ústup kráľa nie je možný. Tak dajme tomu, že by ma zobral bielý pešiakom. G na H3.
to by dostal mat na G1. Už som bol skoro rozhodnutý zahrať ten ťah strelec na D3, ale tento ťah veža na H3 vyzerá byť zaujímavý. Tak ešte preskúmame jedinú ďalšiu možnosť. Dobrým znakom je to, že je tu málo možných odpovedí za bieleho. Takže veža na H3, dáma na H3. No aj keby som nešiel na mat, jednoducho zoberiem teraz ja bielemu vežu. No a získal som vlastne pešiaka. A nehrozí mi to nebezpečné branie na poli G6. Takže toto by mohlo byť aj zaujímavé. Tak veža na H3. Veža na H3, ak ma zoberie pešiakom, dostane mat. Ak ma zoberie dámou, ešte neviem presne, ale síce to branie svedcom na E2 by nebolo celkom, lebo tu prídem o vežu. Tu by som prišiel o strelca, takže materiál by sa vyrovnal. Musím tu niečo iné nájsť po dáma na H3. Takže veža na H3, dáma na H3. Čo teraz? Takže dáma je na H3. No, vyzeralo to byť nádejne, ale po dáma na H3 už neviem. Pretože ten ťah strelec na E2 už nie je taký dobrý, ako som si myslel. Ja by som prišiel o vežu a o strelca a super len o vežu. Takže by som tú materiálnu výhodu, ktorú mám, stratil. Veža na H3, dáma na H3. A čo teraz ďalej? Pohroziť matom nemám ako. Ten strelec útočí iba na tú vežu. Čo bude lepšie? Strelec na D3 alebo veža na H3. Tak ten ťah strelec na H3 sa mi zdá by nejaký taký umelý. Veža na H3 sa mi celkom pozdáva, len neviem, čo zahrať po dáma na H3. Zostala mi veža na G6, dáma na C5 a strelec. Treba hľadať nejaké jednoduché riešenie. Mohol by som vziať pešiaka na
do 5. Mat by nehrozil, kryje to dáma. Tak teraz som na pochybách. Stravec na D3 alebo veža na H3. Zahrám to strelec na D3. Takže po ústupe dáma na F7 stále hrozí to dáma na G6. Čo keby som, no teraz nemôžem, som to chcel, že zahrať veža na H3 až potom ťahu strelec na D3. Strelec mi stojí v ceste teraz už. Skombinovať tie dva nápady nejde. Ale po dáma na F2 by som mohol jednoducho tie veže vymeniť. Nezískal by som žiadny materiál, ale ani by som nestratil. Takže tá veža by sa tam vrátila druhá. Škoda, že nič nevidím po veža na H3, dáma na H3. Prečo sa rozhodnem? No, potom ťahu strac na D3, aspoň nič nestrácam. Ale ani nič nezískavam. Zahrám strac na D3, už to nebudem naťahovať. Dobre. No tak bielý mi pomohol. S týmto ťahom som aj v niektorom variante uvažoval, tak môžem teraz tú väžu zobrať. Stále braním tomu ťahu dáma na G6. No a potom už môžem zavolať na pomoc väžu. Nehrozí mi tu nič, čo by som neprežil. No a teraz prejsť do obrany. Veža na B6. To by som nebránil tomu ťahu. Dáma na G6, takže to nie. Musím tu nájsť niečo iné. Môžem zahrať veža B na G3. A to kritické pole G6, okolo ktorého sa točí celá partia, budem mať pokryté. Takže hrozí tu postup toho pešiaka F5. Lenže ja by som mohol zahrať veža na G2 šach. Ak nechce dostať bielý mat po ústupe a potom dáma na G1, tak bude musieť
tú väžu zobrať. Takže zahrám. Veža na g3, veža b na g3. Postup pešiakom. Šach vežou. No, že to by skončilo tak, že ja budem mať na konci dámu a super vežu. No, to by mohlo byť. Takže zahrám ten ťah. Veža B na G3. Lepší ťah mi nenapadá. Musím jednoducho to kritické pole pokryť. A môžem ho pokryť iba to vežu. Teraz zoberiem tú väžu a musím ju zobrať. Keď ju nezoberiem, bude mať biely materiálnu prevahu. Nejaký medziťah tu nie je možný. Obetovať väžu už nebude mať čím útočiť. Teraz sa musím vrátiť. Potom príde ťah F6, ale to už nebude nebezpečné, môžem ísť, dajme tomuto väžou na F6, takže F5, väža F6. Dobre. 10 komentárov. Veža na G3 od tom ťahu som ani neuvažoval. Uvažoval som o veža na H3. O tom asi neuvažoval nikto okrem mňa. Takže môžem pokračovať. Úlohou číslo 3 som bielý, mám dve veže strelca, super, má dve veže strelca. Materiál je vyrovnaný. Nevidím, že by mi visela nejaká figura. Čiernemu tiež nič nevisí. Nemá krytú väžu na poli A8. Dáma kryje túto väžu. A to by som mohol možno že aj využiť. Ťah väža na F3 by mi nepriniesol nič. Veža na F3 by ma zobral jednoducho vežou. No, treba prísť samozrejme s nejakým plánom. Zatiaľ neviem s akým. Na tú väžu, na tú dámu momentálne neútočím žiadnou figurou. Takže by ani nemalo zmysel nejako tú väžu odlákať. Aj keď strelec na G7. No to by ani nebolo odlákanie. Zoberiem aj jednoducho s kráľom. Alebo ustúpi niekde. Možno, že to ani nie je taký blbý nápad. Ale možno, že v inom poradí.
Strelec na G7. Čo keď ma zoberie? Veža na G7. Nejako prerušiť to spojenie medzi týmito dvomi ťažkými figurami. Dať tam tú väžu, väža na F3. No. Čierny mi nemôže dať nejako šach. Tak budem musieť tie väže vymeniť. No a potom čo? Väža na F3, väža na F3. Dáma na F3, dáma na F3. A zostane mi väža, strelec. A žiadny útok. Vyskúšam aj šialený ťah. Dáma na F7. Dáma na F7. Nemám tu nič. Táto väža je momentálne mimo hry a zapojiť ju do hry nemám ako. Na to pole F1 útočia až dve čierne figury. Asi bude rozhodujúci ten strelec na E5. Otázka je, či ho mám ja na tej diagonále hlavnej, alebo použiť nejako na vyhnanie tej dámy, lebo tá dáma musí kryť tú väžu. Takže keby som zahral strelec na G3, tak šach by nebol dobrý pre čierneho, zoberiem mu dámu. Tu nemôže ustúpiť. Tu nemôže, musel by ustúpiť na pole F5, dáma na F5, alebo F6. No a keby som teraz predstavil tú väžu, tak by to už bolo iné, pretože by to bola vlastne teraz ihrica. Tak dajme tomu, že by tá dáma ustúpila až na F6. Dal by som väžu na F3. No a keby sa dáma uhla, tak príde o väžu. Tak myslím, že som to našiel. Ešte treba zistiť nejaký medziťah, či nie je možný, ale nevidím nič. Takže strelec na G3. Dáma na F1. Nie je možné po odchode z tohto radu. By to ani nemuselo byť také zlé, pretože keď ja zoberiem tú väžu, tak on mi môže prípadne zobrať moju väžu. To by musel s tou dámou ísť, dajme tomu, na D2. S dámou na D2. A čo potom ja? Zoberiem mu dámu na F7, on mi zoberie... Zoberiem mu väžu na F7, on mi zoberie väžu na E3. No, treba vyriešiť problém postelec na G3, dáma na D2.
Čo s tou vežou? Tak aby čiernemu stále visela tá veža na F7, ale aby som ja neprišiel o vežu na E3. No ešte pred tým ťahom dáma na F7 by som mohol zahrať veža na D1. A tým by som pravdepodobne nechytil by som dámu. Ešte by mohla uísť, ale v každom prípade tú vežu nepokrie. Takže ten ťah strelec na G3 by mal byť podľa všetkého v poriadku. Strelec na G3. Dobre, ústup po F stĺpci. Teraz veža na F3. Nevidím tu za čierneho nič nebezpečné. Takže veža na F3. A beriem to pešiakom. Dobre. Pozrieme si, či niekto uvažoval aj s iným ústupom. Myslel som si, že ten problém má ELO 2100 a viacej a pritom má 1498. Bolo to ťažké nájsť, pretože sa zdá, že ten strelec na E5 je skvele postavený. No, to som si aj uvedomil. Takže strelec na G3, dáma na F3, dáma na F3. Dobre. Pozrieme si, či tu nájdem nejaký iný ústup. Strelec na B6, strelec na G3, je to tu dáma na D2. Veža na D1, o tom som uvažoval. By musel prísť dáma na A5. Zaujímavé, že neberiem hneď tú vežu, ale ja hrám veža na E6. Zaujímavá veža na E6. Strelec na D4. Veža na D4. Dáma na D4. Čo som tu? Asi som mi nechal nejaký ťah. Veža na D1, dáma na E5, tak predsa som len zobral tú vežu, samozrejme. Dáma na D5, veža na E6, strelec na D4, veža na D4, dáma na D4, strelec na E5. Tak, bolo to prehraté aj v tomto prípade. Úloha číslo 4. Som bielý, mám dve veže a ľahkú figuru. Super má dve veže a jasca, takže v tomto ohľade je to vyrovnané. Nie je to pravda, super má až dve ľahké figury, takže prehrávam o ľahkú figuru. Možno, že som prišiel o tú ľahkú figuru na poli E7, áno. Teraz ale hrozí
Čierny môže príde o tú väžu a potom budem ja vyhrávať. Keby som tú väžu zobral, by som vyhrával o kvalitu, lenže po ťahu F na E7 by bol možný medziťah väža na D1 a väža na D1 a tú väžu by mal čierny späť aj s útokom, možno že aj s matovým. To treba presne prepočítať. No ale ja môžem urobiť najskôr to, že zoberiem tú väžu a až potom zoberiem pešiaka. Takže momentálny stav je taký, že prehrávam ľahkú figuru. Keby som tú väžu zobral, super mi zoberie väžu so šachom. A to sa mi nepozdáva. Takže ho predbehnem. Zoberiem tú väžu ja jemu. Rozím mu navyše potom matom. Takže on ma buď zoberie so strelcom, aj ten mu vlastne visí. Som si ani nepopozeral tie visiace figury, tak čiernemu visí väža, visí mu strelec. Mne visí táto väža. Dôležité si uvedomiť, že prehrávam o ľahkú figuru. Zoberiem mu väžu, to je obyčajná výmena, ale potom získam väžu, takže budem mať kvalitu. Takže asi to bude treba zahrať tak, že najskôr zobrať tú väžu. Nechce sa mi to prepočítavať, ale myslím, že by tak malo byť. Neviem, čo by mi mohlo priniesť F na E7. Útok na dámu, ale to dámu môže odísť. Takže beriem tú väžu. Nejako nemôže zabraniť, aby som mu... No aj keby zabranil, že mu zoberiem tú väžu pešiakom. Tam by bola hrozba matová. Ale po brani väže a brani pešiaka by som tam absolútne nič nemal. Aj keby som nepočítal ten útok nejaký matový, prípadne len nebezpečný. Zobral by som mu väžu, on mi zoberie väžu, ja ustúpim. Nechce sa mi do toho zbytočného prepočtu podľa mňa. Ale budem musieť, nechcem mať túto úlohu, ktorú plánujem, že bude posledná chybnú. Takže keby som zobral tú väžu F na E7, získavam väžu, strácam väžu. Ustúpim kráľom, dajme tomu na C2. Teraz môže prísť šach od dámy.
tá veža bude vysieť. Tak čo, prepočítam to, lebo nemám do toho najmenšiu chuť. Zdá sa mi, že normálny ťah bude najskôr zobrať tú väžu. Sice aj keď zoberiem tú väžu, on ma môže zobrať dámov a po brani tej väže, tu mám ja hrozby, len on môže ísť tou dámou. Ja predstavím strelca. Tak prečo sa rozhodnem? F na E7 šach. Veža na D1 šach. Jediná obrana, kráľ na C2. Je kráľ na C2. Tu vežu mám momentálne pokrytú s dámou, takže by mohol prísť ťah. Veža na C7. Nie, tá veža už bude zobratá, takže nemohlo by to prísť. Čierny má len tieto dve ťažké figúry. Takže F na E7, veža na D1, kráľ na C2. Teraz čo s tou dámou? Mám toto všetko v okolí kráľa pokryté. Musím dať pozor, aby stále kryl tú svoju väžu. Keby dal šach spola D3. Tak môžem vymeniť dámy. On ma zoberie s vežou. Musím nejako tým strelcom prchať, ale nevidím tu pre mňa žiadny zisk. Len veža na D6, dáma na D6. Vypúšťam tú dámu do útoku. Veža na D6, dáma na D6. A čo keby som ja dal hneď šach? Dáma na B8. Je 17 hodín. Čierne figury sú tak nešikovne postavené. Keby dám do cesty väžu, tú väžu mu zoberiem. Nádejnejšie vyzerá to väža na D6. Našťastie to tak aj bolo. Strašne sa mi to nechcelo počítať. No a teraz beriem tú väžu a budem mať väžu a ľakú figuru proti dvom ľakým. Nejaký medziťah to nevidím. Ten nebezpečný slepec D je týmto ťahom zablokovaný. Nič lepšie by tu nemalo byť. Dobre. Iba jeden komentár. Beža na E7. Veža na D6,
A keby to zobral dámou, tak by som zobral toho pešiaka. Dáma na D1, strelec na C1. S týmto ťahom som počítal a ešte by tu mohlo byť aj, dajme tomu toto, ale už o kvalitu viacej mám. No, to by bolo ešte pre čierneho horšie. Mal by som mať celú vežu viacej. Takže som spokojný.